zažívaš nejaké také stresové situácie? Jasne, samozrejme. ako v tom učení až tak nie. Musím povedať, že aj po teraz už 18 rokoch praxe v učení angličtiny ešte stále sú taká pocit nervozity, keď začínam kurz s novou skupinou, kým si na tých ľudí zvyknem, takže ten pocit tam je, ale to není taký nejaký veľký stres. Stresové situácie sú určite, keď organizujeme nejakú akciu alebo napríklad pri práci s ľuďmi, s dobrovoľníkmi, keď proste sú veci, sú konfliktné situácie, sú niekedy náročné situácie, časový stres, ktoré musíme zvládnuť. Časový stres určite, keď podávame projekty, lebo teda spomínala som Erasmus+, podávame granty cez Erasmus+, aj teda cez iné, ale najviac cez tento program a tam je presný deadline, kedy musí projekt byť podaný online a niekedy tesne pred tým deadlineom mám niekoľko neprespatých nocí, kedy teda skončím v práci, prídem domov, navečeriam sa, uspím dceru a o 10. večer vstanem z postele, do 2. do 3. ráno píšem na počítači a potom si na pár hodín idem lahnúť a zase idem do práce.